Milí priatelia, podporovatelia, sledovatelia a najmä vážení zákazníci. Sedím opäť vo svojej kuchyni, je advent, všade naokol výzdoba a vianočná atmosféra. Končí sa náročný rok 2025 a ja by som vám veľmi rád poďakoval. Tento rok bol naozaj výnimočný. Spolu so synom Lukášom sme zvládli vyše 500 zákaziek v Banskej Bystrici, Bratislave a iných mestách na celom Slovensku. Robili sme pre vás náročné rekonštrukcie kuchyň, čistili podlahové kúrenie, monitorovali potrubie kamerou, riešili akútne opravy aj dlhodobé náročné projekty. Skutočne je veľké množstvo odborných činností. Sledujete ma aj na YouTube, kde som tento rok vydal len 11 videí, vrátane krátkych videí shorts. Číslo zdanlivo nízke, ale v skutočnosti odzrkadľuje našu vyťaženosť v teréne. Najväčší záujem bol o videá, kde osádzam varnú platňu na 400 V, či robím servis podomietkového WC Geberit. Strihu som sa tento rok venoval menej, ale mám nazbieraný kvalitný materiál a viem, že je čas sa oň podeliť s vami. V roku 2026 pripravujem sériu videí o náradí pre domácich majstrov. Nie je také, čo len dobre vyzerajú na kamere, ale reálne overené v praxi. A že toho náradia máme požehnanie, z toho sa dá skutočne spraviť celá náraďová hitparáda. Veľmi si vážim, že nás zákazníci začali vnímať nielen ako externých remeselníkov, ale ako súčasť svojho domova. Volajú nás opakovane, odporúčajú nás susedom, rodine a známym. Vnímajú nás ako spoľahlivých odborníkov, poradcov a veria nám, že im vyriešime technické problémy v domácnosti. A to nás posúva ďalej. Chceme byť lepšími, všestranejšími, pripravení zvládnuť nové výzvy. Aby sme to dokázali aj tento rok, sme si dali záležať na práci s profesionálnym náradím. Nie je to o tom, že by sme si niečo len teraz kúpili, my sme si na kvalitnej technike zakladali od začiatku. Tento rok sme však do výbavy zaradili aj nové špecializované stroje. Inšpekčnú kameru na potrubie, termokameru, detektor úniku plynu, laserový merač teploty, prístroje na meranie kvality vzduchu a hluku a ďalšie. To všetko nám pomáha robiť našu prácu presnejšie, rýchlejšie a s lepším výsledkom pre zákazníka. A teraz niečo nové. Projekt House Inspector. Je to myšlienka, ktorú chceme rozbehnúť naplno v roku 2026. Pôjde o službu, kde si nás budete môcť zavolať ako profesionálnych technických inšpektorov domácností. Skontrolujeme technický stav nehnuteľností od kúrenia, vody, elektroinštalácie až po ventiláciu či únik tepla. Všetko zdokumentované, profesionálne zamerané a odovzdané v prehľadnej správe. A čo sa týka zábavných momentov, volal ma jeden zákazník kvôli podomietkovému WC od Geberitu. Hovorí mi, splachuje to, ale len keď ho pekne poprosím. Myslel som si, že preháňa, ale vážne, stlačím gombík a nič. Skúšal som do toho jemne ťuknúť a zrazu to spláchlo. Tak mu hovorím, no jasné, máte to napojené na karmu. Oprava bola nakoniec úplne jednoduchá, ale smiali sme sa, že je to prvý náladový Geberit. No tento rok nebol len o práci. Zažil som aj osobnú stratu blízkeho človeka. Sviatky preto vnímam trochu inak, hlbšie. S väčšou vďačnosťou za každého, kto je pri mne. Aj preto si dnes viac uvedomujem, aké dôležité sú vzťahy, láskavosť a ľudský prístup. Žijeme v náročnej dobe. Svet je neistý, plný napätia a stresu, polarizácie. Často zabúdame, že každý z nás sa musí popasovať s vlastnými výzvami, o ktorých nemáme ani tušenie. Dovoľte mi v tomto vianočnom čase pripomenúť, že pomoc druhému, a nielen tá odborná, ale hlavne ľudská, má čarovnú moc. Je to práve tá vzácna esencia
esencia, ktorá nás spája. Nebojme sa vrátiť k jednoduchým hodnotám, počúvanie, rešpekt a porozumenie. Buďme k sebe vnímavejší, oveľa viac než odborné zručnosti, než všetci potrebujeme extra dávku ľudského rozmeru. Prajem vám pokojné a radostné Vianoce a šťastný nový rok. Pevné zdravie a lásku a silu zvládať každodenné výzvy. Urobme si vo svete lepšie miesto pre život. Pomáhajme si a buďme si navzájom oporou. To vám želá váš promajster Vladimír a syn Lukáš.